Tak dnes to bol zápas hlavne len o víťazstve. Tam tá hra nebola až taká, jak som si predstavoval. Určite vieme zahrať aj lepšie. Hrali sme pod pojmom dvoch vysokých víťazstiev doma. A tu v tejto hale sa nám až tak nedarí. Tá hra bola taká, že niektoré akcie boli dobré, niektoré hráčky zahrali dobre, niektoré ne. Takže hlavne bolo postúpiť a tá hra na budúce musí byť lepšia.